Takže čuste ľudia, vás dneska vítam u nového videa a dneska vám ukážem, ako získať tento krásny skin na Sound Rifle. Ten skin sa volá 10 Billion Visits a je naozaj perfektný, vyplatí sa. No a ja vám to teda môžem ísť ukázať, ale ešte som vám chcel jednu vec povedať, že dosť ľudí, čo sa pozerá ako na moje videá, nemá odber. A to by ste mali napraviť akože. Lebo akože, no dobre, proste poďme do videjka. Takže keď budete tu v lobičku, pôjdete do shopu, tu dáte more, codes a tu napíšete všetko s veľkým, 10, potržítko, billion, potržítko, visits, potržítko, OMG. A teraz keby ste dali readem, tak by vám to malo dať, ale ja už som si to vyzdvihol, takže mne to píše ale rádi úzet. Ale ináč funguje to. Vidíte, máte to potvrdené. A my teraz ideme teda do tej hry a ideme si vyskúšať s tým zahrať. Tak ideme proti nejakému typkovi. Čo, mne sa to úplne bukuje. Bože môj. Som zvyknutý brať snipu a berem AR-ko. A ďalšie už si môžem zobrať asi čo chcem. Takto daggers. Potom Battle X a skúsim jumpat. Brosky. Bro ide buď s knifom. Určite ide s knifom. Jasne, že ide. Ja hovorím. Joj, toto bude ťažká challenge. Ojojoj. Nepribližuj sa ku mne. Nice. Je to tam. Ideme ďalšie kolo, hádam aj toto vyhrám. Predtým som sa s tým switchovaním výponov. A je? Nice. Ajajajajaj. No, takže idem do hry ďalšej. Pozriem jumpat ako vždy. Tradícia. Bože, nech sa ku mne ani nepribližuje. Zabojím. Nice. Malina. To je nejaký Slovák, alebo čo? Ja neviem. Riešim. Skáčem. Oj, jak ma on videl, brosky. Má okuliare nočného videnia. On čo má v ruke? Nice. Idem. 3, 2. To hádam sa nepokazí. Kto je? A brosky má motorovú. On sa chce iba boostovať. To je všetko. Kde je?
Čo? Veď za mnou nebol. Boha, to je divné. Hej. Ani sa ku mne nepribližuj. Ty jedna. Nice. Ale dobre, zatiaľ sa nám darí. Oj, oj, oj. Poď. Kde je zás? Bože, on sa niekam furt mohl. Nice! Máme prvý win. A dobre sa nám darí celkom. Takže ideme, joj. Alien. Fúha, už som sa zlako, že nejdeme, ale 100% viem, čo on chcel ísť. A to je Docks. Lebo má snajpu. Ja som to hovoril. Toto bude ťažké. No. Už mi bude dávať večotky. Divné meno. Čo nemajú s tým trendom, už to štve. To je také divné to 6-7 proste. Keď ma brohituje. No veď. Kde je? Kde je? Nice. No, takže idem. Kamo, nedarí sa mi. No, super, fakt. Aha, brosky má katonu. Ja to vidím. Jak ju má v ruke. Čo? A ešte hlavu. Neblázon snať. To nemôže byť také pecky. Ale má tu tripmine. Mňa to štve toto. To sa nedá. Bože môj. Vidím, že to on si to dáva hentam. Ja tam nepôjdem na tvoj spam, neboj sa. Ja kľudne zostanem tu. Katona. A, zás. Bit. Nie, ten je už mrkva. Tá snajperka ma tak štve, počúvaj. Tu plno blbosť, veď to sa nedá.
pokiaľ neviete, aké ja mám skilly so snajperkou. Viete, čo by sa stalo, keby som ja išiel proti tomuto ježovi so snipom? By som mu také naflákal. Jedno hápko! Počkaj, čo? Oh my god. Jedno hápko. To je divné. Zas mám jedno. Viete čo? Keď on má katanu, tak aj ja. Bude čumeť. Ha. No. Helenách. Super. No nič, tak ideme ďalšiu hru. Ideme. Toto by mohlo byť OK, ale podľa jeho skinu. Hej. Mi sa to lepšie dáva sem. Je to ľahšie, normálnejšie. Ja som hovoril, že on ide za snipou. Čo je? Neviem, kam trafám. Bit. Bro, keby som mal... Kamo, toto je dôvod, prečo nenávidím snajperov. Sice to som aj ja. Kamo, vieš, aké by som ti ja dal, keby som hral s ňou? Ešte mi dáva Frost. Idem sa približovať k tej. Ale dobre. Zatiaľ žijeme. Skúsim ho oklamať. A viete čím? To je tak dobré. Dajte. Skemiem. On ma trafil, dobre on. Kamo, za ním idú tie robuxy, to je chyba. To urobil chybu na jeho skine. Ale dobre. Ináč. Možno aj tohto chytíme. Čo? Opovažuj sa. Oho, brosky si ide aj s knifom. Na porazenie ma. Pit. Čo? Ale tento knifer má štve. Má ten Frost tú štvu. Frostovú. Haha, zmrazil si aj seba. Come on, bro. My máme tradíciu. Dobre. Nice. Takže jednu hru som vyhral. Som prehral a tretiu zase vyhral. Dobre, ale ľudia, toto bude asi pre toto videjko všetko. Uvidíme sa u ďalších videách.
A zatiaľ čus. A nezabudnite si claimnúť toto. Nezabudnite si claimnúť ten krásny skin. Takže čus.